Bola to najdôležitejšia obchodná cesta, ktorá spája západ s veľkými kráľovstvami východ. Ale keď ju chce obsadiť rímska armáda, jej strážcovia sa postavia na odpor. Chcem na hodvábnej ceste mier. Mier je len snom. Vo veľkolepej historickej bitke. Do útoku! Jackie Chan. Zomrieme spolu! Adrian Brody. Nemáš právo vyzývať ma na súboj. A John Cusack. Keď s nami ostaneš, zomrieš. V dobrodružnom filme, v ktorom aj ten najjemnejší hodváb bude vykúpený krvou. Boj o hodvábnu cestu. V sobotu o 20:25 na Pluske.